43, tu máme dvojicu Jan Ďurej a Martin Slamčík so Škodou Fabia RS. Ty si chvíľačku preberú poháre za víťazstvo v triede 12. To je ono. Tak. A možno, že mladý muž z rodiny pána generálneho riaditeľa možno raz zasadne na Jankovo Ďurejovo miesto, čo? Možno, že to tak bude, uvidíme, no. Dobre, priatelia, prvé miesto je 12. Jan Ďurej a Martin Slamčík. Víťazi triedy 12 na Košickej slovenskej.